Je to paradoxné, ale napriek tomu, že som umelecky založený človek, tak vyštudoval som marketing a s tým si určité konzervatívne hodnoty. Takže môj životný štýl je mixom. Mixom treba zaujímavých farieb, ale konzervatívnej košele a oblekových nohavíc a obleku. Život má byť pestrý a to je moje krédo. Obľúbený kúsok v šatníku. Musím povedať, že po 40-ke sa naozaj to tak chlapi stávajú pragmaticky a majú asi takú jasnú predstavu o tom, o čom ten život je. Takže moje obľúbené kúsky v šatníku sú už veci môjho syna. To znamená, že ja tam rád vidím vysieť jeho tmavomodrý formálny oblek, ktorý má, a jeho umelecky červený. Takže naozaj je to tak, že na tých mojich veciach nezáleží. Dôležité sú moje deti, áno, to, ktoré je a tie, ktoré prídu.